Dámy a páni, ideme ďalej. Máme tu ďalší zápas, kde bol super vymenený krátko pred turnajom. Svoju účasť musel kvôli chorobe zrušiť David Dvořáček, odchovanec od vás. Áno, za to sme sa ešte omluvili. Omluvám sa znova, už sa to nikde nestane. No a miesto neho sa proti Kňažekovi postaví Erik Todt. 20-ročný talentovaný dvojnásobný majster Slovenskej republiky v Muay Thai a on nastúpi ako prvý do modrého rohu. No čo treba ale povedať? Kňažek sa pripravoval na zápas v kategórii do 77 kg. Tento zápas je v kategórii o 11 kg vyššie, teda kategória do 88 kg. Pre Martina Kňažeka to znamená, že síce nemusel chudnúť, ako sme už spomínali, mohol sa veľmi výdatne najesť, no pravdepodobne do tých 88 mu ešte stále niečo chýba. No a naopak nevýhoda toho je, že sa o tom dozvedel na poslednú chvíľu a jemu môže chýbať tá príprava. To si uradil veľce správne. Uvidíme, ako to dopadne práve za pár okamžikov. Erik Todt má o 10 cm viac ako Martin Kňažek a zároveň, ako vidíme, asi aj na váhe to bolo úplne v pohode, tých 88 kg, myslím, že až tak nemusel zhadzovať. Zatiaľ, čo Maťo Kňažek vlastne ani 88 nemal na váhe. No a keďže na jeho konte zápasov vidíme nulu v jeho 20 rokoch, je to premiéra v profiringu a to rovno proti skúsenému Kňažekovi. Don't know if I'm God's child or I'm Satan's angel. I'm supposed to die tonight. Niggas still put a hit out and they talking like this shit okay. I'm down to ride tonight. Rolling, whip stolen, AK goaded. I'm down to ride tonight. We smoking, straight broken. Ako vidíte, z malých rukavíc ideme do tradičných desiatok. Zápas bude v K1. Erik Todt nastúpený a čaká na svojho supera, ktorým je skúsený Martin Kňažek. Tak v rohu Erika Todta vidíme trenéra Vlada Koňskýho, ktorý je v podstate legendární slovenský zápasník, velice zkušený a bývalý kolega Vlada Moravčíka. Volám sa Martin Kňažek, boxujem 7 rokov za Elite Gym Trenčín a môjim trénerom je Braňo Poliak. Na DFM 5 bude môjim superom David Dvořáček. Zmenil som prípravu od môjho posledného zápasu o Tuturu, pridal som mobilitu, zlepšujem výkonnosť a na tento zápas sa veľmi teším a budú to bomby. David, má sa čo tešiť, trénujem ráno, večer, mám tvrdú prípravu, poriadne štípané, tvrdé sparingy, bude to zabíjačka. Martin Kňažek nastupuje na jeho tretie vystúpenie v rámci Dracula Fight Night. Jeho bilancia 1-1, na prvej DFN-ke mu podľahol Attila Garamsegi, na poslednej, teda na DFN 4 prehral, ako spomínal aj v jeho medailóne s Jurajom Tuturom, ktorý nastúpi na zápas hneď po ňom proti Talafousovi. Treba tiež povedať, že 23-ročný Kňažek je rozhodne vo svojom. K1 je jeho doména, v K1 vyhral všetky svoje zápasy. No a do ringu ho tak ako naposledy, tak aj dnes prevádza Metallica, Nothing Else Matters. O svojich začiatkoch hovoril, že ak by na začiatku nevyhral, možno by to zabavil, no vyhral svojich prvých 5 zápasov a v tom pokračoval ďalej. Aktuálne je to 20 výhier, 2 prehry a to je naozaj veľmi slušná bilancia. V tomto
zápase, ale ťažko hovoriť o tom, či bude rozhodovať nejaká tá bilancia alebo to psychické nastavenie, pretože síce je skúsenejší, no neviem, či v kariére zažil to, aby išiel 2 dni pred samotným zápasom do kategórie o 10 kg vyššie. Toto je posledný zápas vlastne v K1 dnes večer. Uzatvára to trojicu, ktorú som spomínal na začiatku, a následne zápasy už budú len v tajskom boxe. Preto tie rukavice, preto tie desiatky rukavice majú teraz obaja vlastne na rukách a uvidíme teda Ejha. Sebavedomé preskočenie do ringu, značí, že Maťo sa pravdepodobne dnes večer cíti. Poďme si ich ešte raz porovnať. Prevažuje najmä tá skúsenosť. Veľká dávka zápasov, Polany Kňažeka, 0 na konce Erika Tota, pre ktorého je to premiéra, váhovka 88 kg, od tej sme si už čo to povedali, no a preváha je aj výšková. Prevažuje Erik Tot a tých necelých 10 cm môže hrať svoju rolu. Dámy a páni, toto je 7. zápas dnešného gala večera Dracula Fight Night 5. Toto je zároveň aj posledné z trojice kategórii K1, tentokrát vo váhovej kategórii do 88 kg, 3x3 minúty v desiatkách rukaviciach. Poďme spoločne sa pozrieť do oboch rohov. Začneme najprv modrým rohom. 20 rokov, 191 cm, dvojnásobný majster Slovenskej republiky v tajskom boxe, zatiaľ v profesionálnom ringu nepredstavený pod vedením trénera Vladimíra Konského za Konský Box Academy, Erik Tot! Červený roh, 23 rokov, 182 cm, 20 zápasov, z toho 18 výhier, 105 KO, len dve prehry a dve remízy. V Dracula Fight Night sa predstavila ma skore 1-1 za Elie Gym Trenčín pod vedením trénera Bráňa Poliacha, Martin Kňažek! Rozhodcom ringu je Aleš Kuric. Chlapci, jedete 3x3 minúty, dve, pravidelka jedna. Poslouchejte mi ich pokynu, pozdravte se, vraťte se zpátky do rohu. V prípade, že by tu bol Dvořášek, by sa ti na ten zápas pozeralo úplne inak. A jdeme na to, první kolo. Ale začína zápas medzi Totom a Kňažekom. A tu sme naozaj zvedaví, na ktorú stranu sa tie misky váh naklonia a v ktorom kole to bude. Kňažek, dobrý pohyb na nohách. Začal tvrdie od začátku oba dva. Ale už len takto naozaj, keď sa zo spodu pozrieme na tých borcov, tak vidno aj tú telesnú prevahu, tú výškovú prevahu. Ale tak výšková prevaha není, ako je to hodne veľká výhoda, ale není to vždycky všechno. Těch aspektů toho bojovníka je víc. Nejenom ten somatotyp, to znamená tělo, výška, váha. Kňažek minimálne v tom pohybe a kombináciách určite aktívnejší. No Martin Kňažek si to oťukáva, no zatiaľ tam nebola nejaká tá tvrdšia rana, ktorá by to tá viacej ohrozila. Zatím teda pracuje víc. Ale je to otázka naša Erika. Krásnej pušky do obličeja od Erika.
2 minúty máme za sebou a zatiaľ je to také oťukávanie, sa mi zdá. No až teraz prvýkrát možno vidíme Erika Tota ísť aj do nejakých tých kopov. Doteraz si držal ten dvojak a nechal Maťa Kňažeka pracovať. To je veľmi pekný puškik, veľmi pekný. A to už druhý. V podstate aj ten prvý, ktorý išiel vyššie, aj tento na brucho bol to. A dokonca si myslím, keby sa viac možno do toho oprel, tak by to mal Maťo Kňažek veľmi ťažké. Myslím, že Erik by měl víc sázet na ty kolena. Ty ten Maťo Kňažek hodně pobíhá v tom dvojáku, že i do toho dvojáku ty kolena by mohly padat z velký, velký dálky. No, prvé oťukávacie kolo máme za sebou. Nech sa páči. Z toho pohybu Kňažeka a z toho možno menšej aktivity Erika Tota som naozaj zvedavý, kam to bude smerovať. Pretože ten Erik Tot síce nestrieľal veľa, ale možno vystrelí raz a bude to osudné. To bola tá puška. Tak Erik, jelikož to vzal dva dny před zápasem, tak samozřejmě se nemůže 100% spolehnout na svoji kondici, což je logický, když o tom zápasu nevěděl. No, ale myslím si, že druhý, třetí kolo ještě do toho promluví trošku víc teď. No, teraz už borci vedia, čo od seba čakať a Erik to odišiel rovno dopredu. Teraz už nečakal na nič. Ale mese, Erik, vypadá to, že Erik sa do toho trošku chce pustiť. Tak toto je diametrálne odlišný Erik Tot oproti tomu prvému kolu. Buď taj. Tak tohle... Takúto vložku sme tu ešte nemali. A tohle vôbec nepatrí do pravidel K1. Tohle by mohlo byť napomínání. Ještě v Muay Thai, ale ani do Muay Thai to nepatří, tenhle poraz. Neviem, či si tým veľmi Maťo Kňažek pomohol týmto, skôr naopak si myslím. Že si spíš škodil. Tak to bola náhra. Paradoxne by som to nečakal od neho, ktorý je o pár kil ľahší od Erika Tota. Uj, to sú ty kolena, o ktorých som sa bavil, že tam mieli byť už od začátku. Tak Kňažek začal docela celkem zpomalil. No toto je to, na čo som bol zvedavý po tom prvom kole, či si Kňažek udrží tú aktivitu, ktorou začal. Čože? Z ničoho. Zuby na zemi. Tak teď přijde sada asi. Tak toto sme skutočne nečakali a je koniec. Zápas tak vyhráva Erik Tot. Erik Tot udělal to, co musel a ukončil zápas před limitem. Sice Martin Kňažek sklamaný, to nič nemení na tom, že máme jasného víťaza. No koleno, kde nič tu nič, ale rozhodne Erik Tot zvýšil tú aktivitu, o ktorej sme hovorili. Tohle bylo opravdu ukázkový naskočený koleno z těch 2 metrů Erika Tota. Pěkný. Tak,
po technickom KO tu máme aj Original KO. Vidíte, tady Gala Večer Dracula Fight Night vám přináší veškeré možnosti ukončení, které jsou na světě možné. Dámy a páni, toto byl 7. zápas dnešného večera. My poznáme víťaza bez zbytočných rečí. Víťazom je Modrý roh Erik Todd. To se to vyplatilo a jak se říká, štěstí přeje připraveným. Nebo odvážným. Erik, nevyzeralo to od začiatku tak, že pôjde to takýmto smerom, povedzme si úprimne, ako sa teraz ty cítiš, vyšlo ti koleno naskočené, čo nie je úplne tiež bežné v tajskom boxe, povedzme si úprimne, aby hneď niekto takto prekvapivo vyletel a hneď to dobre padlo. Tak máme to natrénované a tým, že som prvé kolo zaspal, to bol taký rešpekt, predsa má 20 profi zápasov, ja mám 0, takže to bol môj prvý a myslím si, že som to zvládol celkom dobre, až na to prvé kolo. Určite, veľký potlesk určite pre teba. Budeme sa tešiť na všetky tvoje ďalšie zápasy. Tešíme sa opäť, ak sa u nás predstavíš DFN. Ešte raz, Erik Todd, víťaz tohto duelu. Ďakujeme pekne. Máčo, po takú zrečí. Vieš, že ti bude asi ťažko rozprávať. Ako sa cítiš? Super, momentálne, ale som smutný z toho, že ruky som mal už hore, ale však asi som im mal držať dlhšie. No. Nebol som moc utrasený ani. Vyzeral si trošku, že hej, videli sme to, ale nevadí, však vidíme to. Každý to určite inak vidí z pohľadu diváka a ty to určite inak cítiš. Ako si sa ty cítil to prvé kolo? Lebo vyzeralo to, že veľmi dobre vám to ide a mal som pocit, aspoň z nášho teda komentátorského hľadiska, že Erik viacej bol ako keby taký utiahnutý a nešiel do tých prestreliek. Ty si to veľmi nevyužil, dá sa povedať. No nie, ako mal som takú taktiku, že to prvé kolo budem viac bodovať a potom druhom začnem šlapať, no. Nevydalo. Za kolenom mu gratulujem, vyšlo pekne, za vás, no, je to šport, jeden raz jeden lepší, potom raz druhý. Presne tak, Martin Kňažek, ďakujeme veľmi pekne, budeme sa na teba tešiť opäť. A my sa v našom galavečeri posúvame ďalej.